Pačanský kopec po sezónnej uzávere opäť otvorili pre motoristov. Ide o najrýchlejšiu spojnicu Spiša s Gemerom. Už pred 2 rokmi cestu druhej triedy opravili, aby na nej mohli jazdiť aj v zime. Napriek tomu bola takmer pol roka zatvorená. Cesta cez Pačanský kopec, ktorá spája okresy Rožňava a Gelnica, mala byť zatvorená do konca apríla. Otvorili ju však o takmer 2 týždne skôr. Podľa ľudí z okolitých obcí to však vzhľadom na miernu zimu i teplú jar mohli kompetentní ešte urýchliť. Podľa vyjadrenia okresných úradov v Rožňave a Spišskej Novej Vsi cesta 2/549 má byť podľa určenia trvalého dopravného značenia uzatvorená každoročne od 1. novembra do 30. apríla. Toto určenie je však z roku 2013 a teda je zrejmé, že nereflektuje zmenené klimatické podmienky v posledných rokoch. Je to troška takýto paradox, pretože pri dnešnej dobe a pri rôznych technológiách, ktoré snímajú aj poveternostné podmienky, tak myslím si, že v úvodzovkách by to mala byť malina pre nich a reagovať na to počasie a na to otvorenie toho prejazdu. Cesta bola dlhé roky v havarijnom stave. V roku 2022 ju Košický samosprávny kraj kompletne zrekonštruoval. Už sme investovali vyše 3 miliónov eur do tejto cesty. Napriek tomu, že štát nám pred 20 rokmi odovzdal túto cestu v nevyhovujúcom stave. Obyvatelia Smolníckej doliny ju využívajú najmä na nákupy či na cestu za doktormi. V lete im to trvá pol hodinu. Obchádzka v zime cez Moldavu nad Bodvou a Sorošku aj 1,5 hodiny. My chodíme viacej do Rožňavy ako do Gelnice a je okresné mesto. Keď nejaká pohotovosť v noci, alebo tak máme bližšie do nemocnice do Rožňavy, jak do Krompach. Do Krompach máme 51, 54 a tu máme 26. Košickí cestári už 2 roky robia aj skúšobnú zimnú údržbu, aby cesta mohla byť otvorená celoročne. Pol roka je veľmi dlhá doba na to, aby sme to my buď obchádzali z dôvodu zamestnanosti, aby si ľudia možno aj mohli a nemôžu si nájsť prácu v okrese Rožňava, pretože ak si to zrátajú, tak im to finančne nebude vychádzať. Ministerstvo vnútra tvrdí, že policajti zo Spišskej Novej Vsi môžu v prípade dobrého počasia zmeniť termín zatvorenia cesty, čo plánuje vyrokovať aj krajská samospráva. Martina Beširová, RTVS.